keď sa vypnú kamery, aká je Adela? My ju poznáme tak cez tie kamery, väčšina. Tak každý vníma cez seba. Sú ľudia, ktorí hovoria, že vy ste také zlatíčko, vy ste anieli, ja vás mám tak rada. A potom sú ľudia, ktorí hovoria, že pôsobím arogantne a namyslene. Čiže každý to aj tak nejak cez seba vníma, cez tento svoje sito. To zrkadlo také, nie? Že... Asi aj. Čiže každému je blízke to, čo nejak v sebe nosí. Čiže to je úplne jedno, ako sa čo kde prezentuje. Každý si to načíta podľa seba a s tým sa nedá nič robiť. To by som musela chodiť od dverí k dverám a snažiť sa ľudí presvedčiť. Ani to by nepomohlo. Ani to nepomohlo, ani má to ani zmysel. Ale môj taký pocit aj z toho mediálneho fungovania je, že človek by mal byť taký, aký je, aj na tej kamere, lebo inak to nefunguje. Čiže ja si myslím, že taká som. Akurát s tým, že samozrejme, že v nejakej Čarčo alebo v Milom Slovensko ten môj prejav je taký ustrelenejší, hravejší, ale stále je to môj prejav. Že aj každý človek má rôzne nálady a také verzie toho svojho skutočného ja.